Dobrý deň a vítajte pri ďalšom videu s magazínom Touch IT. Ja sa volám Ondrej Macko. Dneska som blízko Banskej Bystrice. Som v spoločnosti Zetko. Sú to špecialisti na spracovanie elektroodpadu s tým, že výsledkom majú byť predovšetkým drahé kovy. Zaujímavé ma bude, ako sa spracovajú mobilné telefóny staršieho a mladšieho dáta výroby, rovnako ako sa spracovajú ostatné materiály. Panuje tu čulý ruch, takže všetko tu funguje. Verím, že sa vám video bude páčiť. Začíname. Zaoberám sa recykláciou elektroodpadov, v podstate všetkých elektroodpadov od mobilných telefónov až po veľké nemocničné zariadenia, ako sú CT-čka a rentgeny. Recyklácia začína už zberom tých odpadov, prepravením k nám, roztriedením a následne tým rozobratím. U nás je to ručnou prácou. Niekedy sa podarí, niekedy sa nepodarí spolu. Ale dá sa tomu pomôcť. No viete čo, za 8 rokov sa človek aj naučí. Odpady sa rozoberú, vytriedia sa jednotlivé kovy, vytriedia sa časti, ktoré je na ďalšie spracovanie a končí to až rafináciou drahých kovov chemickou cestou u nás v laboratóriu. 99,9% to je čisté zlato, čisté striebro. Takže toto je výsledok toho, čo robíte. Toho nášho snaženia. A keď to porovnáte, tak toto je striebro, toto je čisté, predtým ako sa staví a toto je postavenie. Že je to v podstate rovnaký produkt, len v rôznej forme. A je to z toho dôvodu toho získavania drahých kovov, kde dokážeme získať väčšiu kvalitu tých vyseparovaných materiálov, keď to robíme ručne. Z jedného mobilného telefónu sú tu, je to veľmi malé množstvo, sú to možno tisíciny gramu, ale keď narátame povedzme 1 tónu mobilným telefónom, tak sa to môže chýbať niekde medzi 5-10 gramami zlata. My to zlato, keď vyrafinujeme, tak je čisté a je ďalej použiteľné, či už v priemysle alebo v zlatníctve, takže ja som si takisto ručku dal spraviť to zlata z procesorov. Tak tie staré tlačítkové telefóny sú rozoberateľné jednoducho, keď dáte dole zadný kryt, vyberiete baterku, je tam niekoľko skrutiek, ktoré sa odskrutkujú, ten telefón sa rozoberie, je v ňom plošný spoj, ktorý sa dá vybrať, dá sa z neho odpojiť displej, dá sa z neho odpojiť slúchadlo, prípadne ešte aj nejaký fotoaparát, ak tam bol, a ten telefón je rozobratý. Vieme z neho získať aj čistý plach, ktorý sa dá recyklovať, a ostatné kovy, ktoré takisto nájdú na recykláciu. Potom je to ten moderný smartfón, ktorý je rozoberateľný, problematický, je väčšinou lepený spolu, nemá na vonkajšom šasi ani jednu skrutku. Ten musíme otvoriť buď násilím, alebo teda nejakou tepelnou cestou, kde sa to lepidlo upečie a ten telefón sa rozdelí. Následne treba vyskrutkovať tie jednotlivé komponenty, tých tam je v tom modernom smartfóne veľmi veľa. Takže je to veľakrát problematické, veľakrát sú aj tie komponenty lepené na tom plaste, ktorý je zadný kryt, je podlepená hliníková fólia, ktorá chráni ten plast proti prehrievaniu od batérie. Takže aj ten plast je problematicky recyklovateľný a s tým telefónom sa vytrápite možno 4 až 5 násobne dlhšie ako s tým klasickým starým telefónom. Ako je to s batériou? V tých starých telefónoch boli väčšinou niklo-metalhydridové batérie, ktoré mali síce pamäťový efekt, ale dajú sa bez problémov recyklovať. Tie nové litiové batérie, ktoré sú v moderných telefónoch aj v ostatných zariadeniach, sú výhodnejšie z hľadiska kapacity, z hľadiska nabíjania, ale sú problematicky recyklovateľné a sú dosť nebezpečné tým, že litium je reaktívne a už pri teplote niekde okolo 60 stupňov vzniká v tej batérii chemická reakcia, kde sa tá batéria zahrieva, stúpa ďalej tá teplota a tie batérie sa samoznietia a je problém potom ich hasiť. Ale je tam nalepený hliníkový kryt na to batériou, aby sa neprehrievala, aby neprehrievala ten plast, keď sa nabíja. Takže toto je už problém, takýto plast nie je recyklovateľný. Pokiaľ ho chcete recyklovať, musíte tú hliníkovú fóliu z neho oškrabať. Ten telefón už väčšinou vnútri je potom tá konštrukcia spravená tak, že sa tiež dajú rozšroubovať jednotlivé diely kvôli nejaké prípadne výmene, oprave, len je problém, kým sa do toho telefónu vôbec dostanete. My recyklujeme v podstate celé spektrum elektroodpadov od tých spomínaných mobilných telefónov, domácich spotrebičov, bielej techniky, čiernej techniky, nejakého náradia, medicínskej techniky, CT-čiek, rentgenov z nemocníc. Okrem tých bežných elektroodpadov recyklujeme ešte aj nejaké iné odpady s obsahom drahých kovov. Napríklad, keď spomínam tie rentgeny, tak aj rentgenové snímky vieme zrecyklovať, kde vieme stiahnuť tú povrchovú vrstvu striebornú a zostáva z nich čistý plast. Ako sa sem dostanú tie spotrebiče? Na Slovensku je nastavený nejaký zber elektroodpadov. Buď ich my zbierame priamo od našich zákazníkov, alebo je to potom
s pomocou tzv. Organizácií zodpovednosti výrobcov, ktorí zabezpečujú tento zber a spracovanie pre výrobcov a dovozcov elektrospotrebičov. Oni nám tú objednávku od zákazníka nahlásia a my tam ideme a zoberieme tie spotrebiče. Napríklad Ceva, ktorá je, myslím, že jedna z najväčších na Slovensku, majú veľké zbery, zastupujú dosť široké spektrum výrobcov. Organizácia Živica realizuje už 5. rok projekt Elektroodpad v spolupráci so Sevou a my vlastne každoročne vyškolíme 20 pedagogov. Väčšinou nám to vychádza, že 10 je zo základných škôl a 10 je zo stredných škôl. A tí pedagogovia so svojimi takými malými akčnými tímami absolvujú naše kurzy k téme elektroodpad a potom vlastne tieto deti prenášajú tú problematiku na svoje školy a rovesnícky učia svojich spolužiakov. Vlastne o tom, že mať taký nový smartfón, že to vlastne nie je len tak, ale sú na to potrebné nejaké kovy, ktoré sa vyťažia zo zeme alebo teda sa zrecyklujú v takomto závode. Potom sa tie výrobky musia niekde vyrábať, každá súčiastka niekde úplne inde, niekde sa to finalizuje, potom to cestuje cez celú planetu a potom si to niekde kúpime. No a na konci to ešte končí, v lepšom prípade v takomto závode, v horšom prípade niekde na skladke, či už u nás alebo v Afrike. Firma Seva oceňuje 3 najlepšie školy a tento rok sme boli dohodnutí, že prvú cenu, teda túto exkurziu, získa jedna z tých 20 škôl a vlastne, aby sme to dopriali viacerým, tak sme vybrali polovicu detí zo základnej školy Pribinova v Zlatých Moravciach a polovicu z gymnázia v Skalici. A treba teda povedať, že tieto decka nevyzbierali najviac elektroodpadu, ale zrealizovali akože fakt super perfektné aktivity na svojich školách alebo aj na iných školách, čiže napríklad gymnázium robilo rovesnícke vzdelávanie aj v materskej škole v blízkosti a podobne. O tento projekt je záujem z mnohých škôl každoročne a toto vlastne bolo už 78 škôl zapojených. Deti to majú radi, pretože kreatívnym spôsobom vzdelávajú svojich rovesníkov v podstate. Nie sú tam nejaké šablóny, čo musia, čo nemusia. Vedia si to prispôsobiť aj typu školy, aj vlastne predmetom, aké majú v škole. A v modrom koši patria, tak je to veru. Kartóny a my kresy patria zo zberu. Tak a to je všetko z tohto videa. Ak sa vám páčilo, dajte prosím like a rovnako si skontrolujte, či máte odber na kanál magazínu Touch IT. Majte sa pekne a dovidenia.